Zdravím vás všetkých. Moje meno je Epic a dneska si povieme, prečo nosil Palpatine hul. Takže môžeme ísť na to. Palpatine sa nám v dobe republiky predstavil ako starší gentleman a nevyzeral, že by mal nejaké problémy so zdravím. Neskôr v epizóde 6, keď pristal s raketoplánom Lambda na druhú hviezdu smrti, tak vystúpil so sklenenou barlou v ruke, o ktorú sa opieral a popri tom krival. Chcel by som vám zodpovedať, prečo ju nosil. Veľa ľudí si myslí, že ju nosí, lebo utrpel dosť veľké poranenie pri súboji s majstrom Windu, ale toto není pravda, lebo po tomto súboji dokázal odviesť náročný súboj s majstrom Jodom. Palpatine túto hul nosil len preto, aby na verejnosti pôsobil, že je slabý a pritom bol plný sily. Aby toto video nebolo také krátke, tak si môžeme povedať niečo o barle samotnej. Poviem to len stručne a tieto informácie sú z legend. Túto hul ukradol jeden kybernetista a potom ju získali Mandaloriani pod vedením Ung Kuspa. Nakoniec sa neznámo ako dostala do rúk Palpatina. A toto by bolo všetko z tohto videa. Ak by ste chceli ďalšie videá s podobnou tematikou, tak hlasujte v karte, pretože mám pripravenú veľmi zaujímavú tému do ďalšieho Star Wars videa. Ale ak sa vám video páčilo, dajte like, ak nie, napíšte, čo by som mal zlepšiť a uvidíme sa na budúce a nech vás prevádza sila.